Je to ďalší diel série Code Combat Junior. Ako vidíte, na tomto rastúcom čísle, momentálne je to číslo 144, stránka je stále vo vývoji. Vývoj ešte nie je ukončený, to vidíme na týchto prázdnych ostrovoch. Level 128, majster, podmienky ak. Hraj. Takže čo? Hlavný cyklus bude pohyb nahor. A to bude koľkokrát? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Vyzerá to na sedem. Takže cyklus for, opakuj sedemkrát. A tu budeme zisťovať, či je tam kocka. Ak je kocka, tak vystrelíme 7 krát. Takže ak sa pozeráme doprava a vidíme tam kocku, pri porovnávaní sa používajú 2 krát rovná sa, je to text, takže musí to byť apostrofo. Ak tam bude kocka, tak si to zopakujeme, tú strelbu 7 krát, takže vnorený cyklus for. Všimnite si odsadenie, pre tento vnorený cyklus platí toto odsadenie a budeme strieľať 7 krát. Tam tá jednotka nebýva. 7 krát budeme strieľať. Čo ďalej? Potom sa posunieme nahor, ale musíme dať ešte ďalšiu podmienku. Že ak to nie je kuriatko, tak vystrelíme koľkokrát. Na tohto treba 4, myslím. Takže dáme rovnocennú podmienku, ak. Na funkcia pozri sa doprava. Ak nám táto funkcia vráti reťazec menom to môžeme použiť týmto spôsobom, ak nám vráti reťazec iný ako kuriatko, čiže čiknu, tak budeme strieľať 4 krát. Tuto kocku si necháme. Potom keď mám 4 krát vystreliť. Nemal by som dať 5 krát. Nie. No uvidíme ako to bude. Lebo je to tu veľmi rôzne. Ale vlastne tieto tri kraby a táto demnička, to sú tie 4 zásahy. Takže najskôr pozrieme na kocku, alebo prehodíme to porade. Lepšie bude najskôr pozrieť, či to nie je, že aj na kocku pasuje, že to nie je kuriatko. Takže ako to bude? Tu budeme tiež strieľať, zatiaľ dáme 4 krát. Takže opakuj 4 krát, strieľaj doprava. A potom sa presuň nahor. Ten presun nahor platí pre celý cyklus, takže to musí byť na tomto mieste. Na tomto mieste. Choď nahor o jedno. Dobre, toto by pasovalo. Ide nahor, vidí kuriatko, ide nahor, strelí 4 krát. Ale potom toto zostane. A
Že by sú tam tieto 4, potom toto zabije. Tu stačí jeden výbuch, to zničí toto všetko. 2, 3. A tu trafím to TNT a tým zničím všetko toto ostatné. Vyzerá na to byť dobre. Využívam, alebo snažím sa tu využiť tú vlastnosť, že keď treba na túto vášku, muchu, 4 rany, tak 4 rany stačia aj tu. Jedna urobí výbušninu, druhá, tretia a štvrtá trafí tú výbušninu. Tým sa zbavím tohoto všetkého. Skúška. Vyzerá, že tá moja úloha bola v poriadku. Sliepka nič, 4 strely. Kocka zostáva, pretože sme ju prvýkrát nevideli. Dobre, stále zostáva kocka. Teraz výbuch, druhá rana, tretia rana a štvrtá rana trafí výbušninu. To bolo kľúčové, tá štvrtá rana. Celkom náročný level. Tak, nová vec. Tu máme opakovanie dané presným počtom. Opakuj 6 krát. Ale while, pokiaľ, tam nevieme, koľkokrát budeme opakovať. A je to, funguje to takto. Pokiaľ sa pozerám doprava a vidím tam kraba, tak strieľam. Je veľký rozdiel medzi if a while. If sa vykonáva iba raz. Ak sa pozriem doprava a je tam krab, raz vystrelím. Ale toto while hovorí, pozeraj sa doprava, uvidíš tam kraba, vystrel. Znova sa pozri doprava, ak tam uvidíš kraba, vystrel. Pokiaľ sa pozeraš doprava a je tam krab, vystrel. To isté aj doľava, tiež dáme vystreliť. A opäť, podobne ako for, podobne ako if, aj while potrebuje odsadenie. No a potom pôjdeme nadol. Tak. Pokiaľ sú tam kraby. Aha, tu som dal zlý smer strelby. Zabudol som to zmeniť na left. Takže ešte raz. Tak ideme nadol. Iba jedenkrát. Opäť jedenkrát. No a teraz sa ukazuje sila tej slučky while. Pokiaľ. Pokiaľ tam je krab, strieľaj. Či už raz, alebo tento raz, alebo dvakrát. Takže veľký rozdiel medzi if a while. While sa vykonáva opakovanie. If iba raz. Takže opakuj 6 krát. To je ten základný pohyb. Pokiaľ sa pozerám doľava a uvidím tam niečo rôzne od kuriatka, tak na to vystrelím. A vystrelím doľava. Pokiaľ vidím vpravo niečo, čo nie je kuriatko, tak vystrelím. No a potom sa posuniem nahor. Takže tu vystrelím raz, tu vystrelím raz, tu vystrelím až dva razy. A po ceste beriem diamanty. Jedna strela. Pokiaľ sa pozerám doľava a je tam niečo iné ako kuriatko, tak strieľam. Mám to veľmi približené, až na 300%, pretože dôležitejšie ako grafika je, aby ste videli kód. Takže opakuj 6 krát. Pokiaľ sa pozriem nadol
a niečo tam uvidím, tak to pôjdem zobrať. Prejdem takto, alebo budem musieť potom ísť nahor. Pravdepodobne takto neprejdem. Takže, pokiaľ sa pozerám nadol a niečo tam vidím, budem tam musieť pridať podmienku, že vidím diamant. Takže pokiaľ sa pozerám nadol a tá funkcia look, pozri, mi vráti diamant. Diamant je takto. Tak čo urobím? No pôjdem pre ten diamant, takže idem nadol. Takto dojdem až sem. Tu už nebude diamant. Tak keď už nebudem nič nadol vidieť, tak sa presuniem doprava. Som tu. Potom, pokiaľ vidím nahor nejaký diamant, tak sa presuniem nahor. Nie, nahor. Čiže up. No a keď už nič nebudem vidieť, ani nahor, ani nadol, pôjdem doprava. To je celkom pekné. Ešte ten záver, či ma to donesie na tú plťku. Takže dojdem niekde sem. A tu je úplne na konci ešte raz doprava. Nie, to je po každom pohľade. Prečo to 6 krát opakuje? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže v každom tom, že vyberiem jeden a posuniem sa doprava. Vyberiem jeden riadok. Ten záver mi je jasné, že vlastne kde skončím. Najskôr pozerám všetko nadol, takže potom nahor. A tu je ešte diamant. Tak to mi zabezpečí asi, aby som sa dostal na tú loďku. Stadil to z vrchu. Vyskúšame, či to 6 je v poriadku. Vyzerá, že je. Pokiaľ vidím diamant nahor, idem nahor. Teraz robím túto časť, keď ju dokončím, vždy sa posuniem doprava. A to je nádherný spôsob zbierania diamantov. Dobre, ideme nahor, nič nevidíme doprava a vidím diamant nadol. Keby tam ten diamant nebol, tak by to bolo ťažšie. No, začína to byť celkom zaujímavé. Už to je takmer ozajstné programovanie, kde treba rozmýšľať. Takže opakuj 6 krát. Pokiaľ vidím niečo naľavo, tak preto pôjdem. Dobre. A potom čo? V tom minulom prípade sa potom vždycky posunul. Tam sme hľadali nadol, nahor a sme sa posúvali doprava. To by sme sa mali posúvať smerom nadol, lenže to nikdy nemusí byť pravda. Takže môžeme pridať. Pokiaľ sa pozeráš doľava,
Onaže ani to rovná sa diamantom nemusím dať. Lebo pokiaľ to niečo vráti, to luk, to je jedno čo, pokiaľ je to pravda, tak ho doľava. Takže nemusíme tam ani ten diamant dávať, podľa mňa. Rovnocenná podmienka, takže zarovnané s týmto cyklom for, takže pokiaľ dvojité V, pokiaľ sa pozerám doprava a niečo tam vidím, tak pôjdem doprava. Takže spozrieme ten prvý riadok. Najskôr zoberie tento, potom sa dostane sem. A vždycky potom posunie doprava, keď dojde nakoniec, ho presuniem nadol. Takže aby to bolo vždy, tak musí to byť tu. Na tomto mieste. Takže choď nadol. Tým sa dostane sem, zoberie tento, zoberie dve. Nadol, zoberie toto, nadol, nič neuvidí, takže pôjde znova nadol, zoberie tento, pôjde nadol a naskôr ide doľava, takže dojde sem, napravo už nebude nič vidieť, preto nastúpi na loďku. Dobre. Nadol, pozeráme doľava, pozeráme doprava, pokiaľ tá funkcia while niečo nám vráti, tak zoberieme diamant. Nadol, nevidíme nič ľavo, nič vpravo. Nadol, skúmame ľavé, nájdeme jeden diamant, vpravo nič nie je, tak ideme nadol. Už je to náročnejšie. Už treba skutočne myslieť ako programátor, nie ako hráč. Takže opakuj 5 krát, kde sme tu. No hlavné bude pohyb doľava. Ale naskôr sa pozrieme nahor. A teraz už musíme rozlišovať medzi krabom a kuriatkom. Medzi krabom a kuriatkom a TNT. Koľko mám? 8. To nie je príliš veľa. Momentálne mám využitých 5, takže iba 3 riadky môžem pridať. Takže pozrieme nahor, ak tam bude krab, vystrelíme. Určite musíme pozrieť aj nadol. A pokiaľ tam bude krab, takže pri porovnávaní sú dve rovná sa. Som to zmazal, takže najnovšie to bude znova takto. Tu je vyfarbené na modro aj to luk, takže tu musím kliknúť, aby tá modrá farba zmizla, aby som needitoval všetko. Takže rovná sa, apostrofy a krab. Takže pokiaľ nám tá funkcia luk, pozri sa, vráti kraba, ľudovo povedané, pokiaľ vidíme kraba, ale nie doľava, ale dole, tak vystrelíme nadol. A potom sa budeme v tom hlavnom cykle presúvať doľava. To je tu. Doľava. Len ešte tam je to TNT. Musíme asi aj to zničiť. 10 úderov máme zadaní. Krabové koľko? 3, 4, 5, 6, 7, 10. Tak asi to TNT tam môže kľudne zostať. Uvidíme. Tak, nahor, stále vidím, stále strieľam. Opakujem, to je ten rozdiel oproti if. If sa vykonáva iba raz. While, pokiaľ tá podmienka platí, pokiaľ vidím kraba, tak strieľam. Hm.
Takže opakovať 6 krát. Pokiaľ vidím niekoho v smere dolnom, v smere nadol a nie je to kuriatko, tak vystrelím. To isté zopakujem aj v smere nahor. Môžem pridať 3 riadky kódu. Momentálne mám použitý 5. Takže tu miniem hneď 2 na to while. Aby som sa vrátil, môžem kliknúť myšom, alebo niekedy funguje shift a tabulátor. Takže opakuj. Ideme sa pozerať nahor. Ak tam nebude kuriatko, takže rôzne. To je vykričník a rovná sa. Reťazec býva apostrofoch. Tak vystrelíme nahor. No a tento hlavný cyklus nám slúži na presúvanie. To musíme byť tu. Choď doľava. Dobre. Malo by to byť všetko. A dal som zrys smer. Nie doľava, ale doprava. Tak, tento raz je to dobré. Zničíme aj debne, pretože debne nie sú kuriatka. A nastúpime.